Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Možno sa trošku trasiem, ale to preto, že kamera je teraz vo fúriku a ja vás idem zobrať na nákupy. Tak práve sa nachádzam pri skládke drevného odpadu. Je tu kopec konárov, kadečoho, ako môžete vidieť, a chodím tadeto s Eliškou do obchodu, do jednoty, a viem, že tu boli niekde palety. A ja som rozmýšľal, že z tých paliet si niečo vyrobíme, takže idem ich pohľadať. Zobral som si fúrik, ako už viete. Mám tam piliny, ktoré by som tu chcel vyhodiť. A sú tu rôzne konáre. Tam je jedna paleta, vyzerá to byť na Europaletu. A z týchto paliet by som chcel vyrobiť nejakú peknú lavičku. Ale ešte som tu videl aj také obhoreté palety. Presne tu. A napadlo ma, že by sa dali tiež využiť. Takže ja si to idem teraz naložiť na fúrik, zoberiem si to domov a niekoľko projektov by som chcel vyrobiť z týchto paliet, z tohto odpadu, ktorý sa tu nachádza. Čiže náklady na výrobu budú takmer nulové. A vy sa tiež môžete takto poobzerať okolo seba, či náhodou niekde neuvidíte niečo, čo sa dá využiť a niečo pekné z toho vyrobiť. Tak ja si to idem teraz ponakladať a pôjdem domov. Tak ja už mám nakúpené, myslím si, že bude z tohto veľmi veľa videí, zaujímavých videí, a myslím si, že to, čo z toho vyrobím, tak by ste určite dali na smetisko. Tak to je z dnešného videa všetko, sledujte nás aj naďalej. Ak neodoberete náš kanál, kliknite na odber, ktorý je dole, ak sa vám video páčilo, dajte like a vidíme sa na budúce. Takže v najbližšej dobe budem vyrábať z tohto celého odpadu, takže to budeme recyklovať, ináč by sa to... Poď sem, Egi, poď. Ináč by to všetko skončilo v štiepkovači, takže vidíme sa na budúce. Čaute.